Čaute, vás vítam pri dnešnom videu a dneska si povieme niečo o starých objektívoch, prečo sa teda začali znova využívať vo fotografii, ale najmä vo videu. A taktiež si ukážeme nejaké objektívy, ktoré ja sám vlastním. Všetci dobre vieme, že tieto staré objektívy nemajú autofokus. To znamená, že nezaostrujú samé, ale vy pomocou ostriaceho krúžku musíte určiť, kde bude ostrenie. Samozrejme, autofokus je strašne dobrá a nápomocná vec. Samo teraz mám zapnutý. Využijete ho, keď točíte hlavne ako solo, z gimbalu, kde nemáte proste čas preostrovať si rukou a je to jednoducho pohodlnejšie mať ten autofokus. A napríklad keď točíte že samého seba, ako napríklad ja teraz. Zvyčajne teda najmä začínajúci tvorcovia, ale aj pokročilejší, pokiaľ chcú dosiahnuť dokonalý obraz, využívajú fotografické objektívy. To je napríklad aj tento, na ktorý teraz točím ja. Je to Sigma 1835, má perfektne ostrý obraz, má super autofokus. Avšak ak sa aspoň trochu pohybujete v svete natáčania alebo ste milovník filmov, určite ste si všimli, že napríklad aj v kine ten obraz jednoducho má nejakú určitú charakteristiku, nejakú určitú neostrosť. Dokonca niektorí tvorcovia sa vracajú aj k samotnému filmu. Filmári sa teda snažia urobiť ten obraz taký, aby bol vizuálne zaujímavý a vyzeral tak viac umelecky. A práve na toto používajú tieto staršie sklá, prípadne mist filtre, ktorý mám teraz momentálne nasadený aj ja, ktorý trošku zjemňuje svetlo, prípadne pridávajú v postprodukcii haláciu a samozrejme aj ten filmový šum, ktorý nám ako keby simuluje ten šum, ktorý kedysi býval na filmových páskach. Je to trošku paradox, že Sony sa snaží o čo najčistejší obraz bez šumu a my potom v postprodukcii nahádžeme všetky možné vylepšenia, aby ten obraz vyzeral proste nekvalitne a zašumene. Sranda. Ja som zo začiatku tiež vždycky túžil potom, aby som mal čo najostrejší, najkvalitnejší obraz bez šumu, avšak postupne som sa dopracoval k tomu, že kvalita nie je všetko a dôležitejší je ako keby ten pocit, ktorý to vyvolá v tom divákovi, ktorý to video pozerá. Samozrejme, ak robím nejaké firemné video, stále sa snažím, aby ten obraz bol čo najostrejší, najkvalitnejší a aby tá robota vyzerala profesionálne. A teda to, akým štýlom bude vyzerať váš obraz, vždycky záleží od projektu. Ak sa však zaujímate o filmy, určite ste mali možnosť vidieť filmový skvost, ktorý sa volá Poor Things. A v tomto filme teda tvorcovia použili rôzne staré objektívy, ktoré majú taký nezvyčajný look a taký špecifický bokeh. A keby náhodou niekto nevedel, tak bokeh je rozmazanie pozadia, niečo ako teraz vidíte tu za mnou. V tomto filme využili napríklad Optex s ohniskom 4 mm, ktorým dosiahli nejaký takýto vzhľad. Ďalej využili Nikon Oppenheimer s ohniskovou vzdialenosťou 8 mm. Ďalej využívali objektívy Lomography Petzvals, 58 mm ohnisko a 85 mm ohnisko. Na tomto zábere teda vidno dosť zaujímavý bokeh. Väčšinou to boli teda fisheye objektívy, ktoré pridali fakt zaujímavý vzhľad tomuto filmu, avšak videli sme tam aj tú 58 a 85, ktorá mala bokeh, ktorý je dosť podobný podľa mňa Heliosu, ktorý je jedným z takých najpopulárnejších skiel, ktoré reálne zoženete aj tu na Slovensku. Cez bazoš stoja okolo 50 až 100 eur, záleží od stavu, od typu, je tam viacero variant. No a tento objektív sa dokonca niektorí ľudia snažili aj namodovať a pridávali tam tzv. Anamorfický flare, ktorý vyrobili tým, že dovnútra objektívu natiahli taký siloník a tým pádom tam vznikol ten typický anamorfický flare. Osobne som tento objektív nemal možnosť vyskúšať, ale už som nad ním viackrát rozmýšľal a myslím si, že si ho objednám len zo zaujímavosti, keďže nie je taký drahý a možno naň urobím aj nejakú recenziu. Aby sme neostali len pri slovách, tak medzi takéto staršie objektívy, ktoré používam aj ja, patrí najmä táto Canon FD 24 mm slonou f2.8 a rovnako Canon FD 50 mm slonou f1.4. Konkrétne tieto objektívy majú zaujímavý bokeh, kvôli čomu som ich hlavne kupoval. Majú taktiež takú zaujímavú chromatickú aberáciu, ktorá pridáva tým videám taký určitý špecifický look, ale najradšej používam túto 50, ktorá je na crop senzore na FX30 nejaká 75. Čiže ten bokeh tam je fakt že neskutočný. Samozrejme, možno ak máte aj nejaké staršie objektívy doma, ktoré chcete skúsiť a aby ste nemuseli objednávať rovno tieto Canony, ktoré sú niečo drahšie, ale stále v dobrej cene, tak môžete skúsiť z AliExpressu objednať nejaký adaptér. Ja som napríklad takto objednával na jeden objektív. Konkrétne mám doma takúto kameru a
Na nej bol nejaký starý ruský objektív, neviem presne ani čo to je za názov. Mal som problém to aj rozluštiť, keď som to chcel objednať, ale nepáčilo sa mi, že má strašne dlhú zaostrovaciu vzdialenosť, až 1 meter. Teraz ho nedám naspäť, ty kokos. To čo je za mount? Haló, to nejde naspäť. Nechce ísť naspäť. Čo je tu, nejaké tlačítko tu je, alebo niečo? Už to ide. A ja pri týchto objektívoch teda použijem konkrétne KF Concept FD2E mount na Sony a takto nejako vyzerá obraz z nich. Samozrejme sa dajú kúpiť objektívy aj ešte so špecifickejším lúkom, ale to sú zatiaľ také moje, ktoré mám. Dúfam, že časom ich pribudne ešte viac. Mám samozrejme ešte aj takýto fisheye, ale to není úplne, že starý objektív, aj keď je to tiež manual focus, ale je to 7 Artisans a je to skôr taký low budget fisheye. Ak by som mal túto tému nejako zhrnúť, tak by som chcel povedať, že nejaký charakter obrazu je dôležitejší ako nejaká ostrosť a dokonalosť. Nezáleží až tak veľmi na kamere, ako na tom, aký objektív zvolíte, pretože reálne ten objektív vám dokáže aj zo starej kamery urobiť niečo špeciálne a teda hlavne treba točiť a skúšať tie veci a nezabúdať hlavne na najdôležitejšiu vec a to je príbeh, keďže príbehy sú pre nás ľudí oveľa zaujímavejšie ako nejaké pekné obrázky. Takže budem rád za každý like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Keby ste mali nejaké otázky, dole do komentárov napíšte a môžeme tam pokecať. Takže čaute.